Pekný slnečný deň a karpály. Keďže ma trápil aj tento problém a mala som pol roka strpnuté prsty na ľavej ruke, tak som hľadala a rozmýšľala, čo by mi asi tak pomohlo, pretože nechcela som si to dať operovať a kedysi, keď som sa rozprávala s jedným pánom, ktorý sa zaoberal takýmito vecami, tak mi povedal, že pokiaľ nie sú zrasty karpály, nie je nutné operovať. No a keďže sa zaoberám trošku aj tou tradičnou čínskou medicínou a zaujíma ma, tak som hľadala všetko možné aj nemožné, aby som si pomohla. No a v Tiande máme takých pomocníkov, tak ja vám poviem, čo som všetko používala. Lebo keďže už to bolo neúnosné a celé noci som sa budila a triasla som rukou, hlavne ľavou, bolo to strašné, pichalo to, bolelo to. Karpály vlastne sú z krčnej chrbtice, tu máme ten karpálny tunel a máme na to naše náplastie. Ja milujem tieto naše náplastie, pretože všetky sú výborné. Ja mám najradšej Wutongy, lebo sú najsilnejšie, ale teraz som používala na koleno Yankangy a zaujímavé, že mi viac pomáhali Yankangy. No ale keďže ideme nazad k tým karpálom, treba nastrihať tenké pásiky a vlastne nalepiť si tu jednu náplasť si nalepíte sem a jednu náplasť nalepíte. Urobíte také téčko, môžete to na noc lepiť. Je to dlhodobá záležitosť, takže nečakajte zázraky, na počkanie sa to nedeje. Minimálne mesiac, dva, buďte trpezlivé. No ale ja ešte, čo som používala a čo mi pomáhalo, a dosť veľmi mi pomáhalo, som netrpezlivá a 2 týždne som lepila detoxikačné náplastie. Tieto detoxikačné náplastie som lepila na dlane, na obidve. Musela som si ich aj zafixovať, pretože ruky sa potia a vlastne boli by mi odpadli, ale na rukách je strašne veľa akupresúrnych bodov a vlastne tam celý organizmus, celý človek, je tam srdce, pľúca, obličky, slezina, chrbtica, všetko je aj na rukách. Bola som netrpezlivá, tie 2 týždne, po 2 týždňoch ma presvedčili tieto náplastie, že sú dobré, pretože to trpnutie mi ustávalo. Ono je to aj tak individuálne, pretože každý organizmus je iný, u koho to kedy, ako rýchlo zaberie. Ja do toho mesiaca sa mi podarilo, prsty mi odtrpli, v noci som sa už prestala budiť, ale môže to byť až do 3 mesiacov. Vravím, je to individuálne. Samozrejme je to záležitosť krčnej chrbtice, pretože karpály nemáme len tu, ale oni nám pekne idú až od krčnej chrbtice. Takže treba sa starať aj o krčnú chrbticu. Ja som používala a používam dodnes tieto 2 gély, no nie 2, ešte 3 mám, ale ten nemám momentálne tu, ale čo som používala na chrbticu, na krčnú chrbticu. Ja milujem teplé veci, čiže tento hrejivý gel, ktorý sa volá Orthofit. Tento gel je chladivý, ten sa volá Slaviton. Niekedy som ich aj miešala, ale hlavne som namasírovala som túto časť chrbtice, obidve strany, samozrejme, lebo máme 2 strany. A lepila som náplastie pozdĺž chrbtice na obidve strany, na trapézi. Sem som si dávala náplastie a ešte sa náplastie dávajú aj na akupresúrne body. Akupresúrne body, ktoré prislúchajú krčnej chrbtici, máme na celej ruke. Môžete vyskúšať masírovací bod Hegu, sa volá. To je vlastne, tuto máme také ako Včko. A v strede toho Včka, v mäkkej časti, nájdeme ten akupresúrny bod. Niekoho môže bolieť, treba trošku pritlačiť, robí sa to krúživým pohybom. Nebojte sa pritlačiť. Ak bolí, našli ste ho správne. Ak nebolí, nemusí bolieť, nevadí, pomáhate imunite. Ďalšie akupresúrne body na krčnú chrbticu sa nachádzajú tu.
V tomto mieste takisto sú takéto kostičky, ktoré idú do Včka. A medzi tým Včkom je mäkká časť. Také vankúšiky sú tam, mäkká časť. Presne táto prvá časť medzi ukazovákom a prostredníkom je také Včko a to vlastne prislúcha krčnej chrbtici. Čiže tiež môžete skúšať. Zatlačíte a krúživým pohybom. Ak bolí, našli ste ten správny bod, tak je veľmi dobre, treba masírovať ďalej. Tie body stačia masírovať 1 až 2 minúty, netreba to preháňať. Ja keď som mala problém s ramenom, tak som si masírovala bod na ruke, ktorý je tu. A tak som si to bolelo to, tak som si to až dotlačila, že som mala modrinu. Potom som to nemohla masírovať. Bolelo to, ale aj mi to pomáhalo, ale potom už som to nemohla. Čiže medzi týmito kostičkami v mäkkej časti budete hľadať, kde bolí, tam to treba masírovať, našli ste ten správny bod. Na tejto časti vlastne je celá chrbtica, ďalšie Včko, medzi kostičkami tá mäkká časť, patrí hrudnej chrbtici a tuto na vonka pri malíčku, medzi malíčkom a prsteníkom sa nachádzajú akupresúrne body, ktoré prislúchajú driekovej chrbtici. No, ale ešte ideme zase k náplastiam nazad. Ešte máme bod na ruke, ktorý prislúcha aj krčnej chrbtici, aj driekovej chrbtici. Koho bolí chrbtica, to je jedno, či krčná, alebo aj drieková, ten bod bolí veľmi, strašne veľmi. Čiže ako ho hľadať? Tu máme zárez od lakťa a dáme si sem 4 prsty, čiže tu by mal byť ten bod. A hľadáte. Musíte ho nahľadať. Tiež krúživými pohybmi hľadáte. Niekedy je vyššie, niekedy je nižšie trošku. Tam, kde bolí, masírujte. Bolí fakt naozaj neskutočne, len treba si ho nahľadať. Keď po masáži môžete nalepiť aj náplasť. Buď túto, alebo túto. Náplasť lepíte aj sem, pretože aj tu sú body. Lepíte na krčnú chrbticu, pretože to vychádza z krčnej chrbtice. A musíte poskúšať. Čiže tu stačí len masírovať tento bod akupresúrny. Tuto tiež môžete masírovať. Tu si lepíte do T-čka. A ešte je výborná vec, keby ste robili a keby sa vám to chcelo robiť, tak sú cvičenia. Není sú to žiadne akrobatické prvky, tie cvičenia sú veľmi jednoduché, cvičíte v podstate len rukami, môžete to robiť pri telke alebo pri počúvaní, pri sedení a robíte s prstami. Otvárate vlastne tie prsty silou. Čím viac, ako sa vám podarí. Týmto spôsobom vlastne aj prekrvujete tie kĺby. Kto má reumu, artrózy, artritídy, veľmi dobrý cvik je tento cvik. Alebo robíte také, kedysi sme hovorili, že dávame si frčky. Takéto, čo ja viem, 5, 10 krát, 15 krát. Môžete, čím viac to robíte, tak tým je to lepšie. Otvárate tie prsty. Robíte takéto techniky. Je to vlastne, tu takisto sa nachádzajú akupresúrne body. Urobíte to 10-15 krát. Ja to zvyknem robiť 100 krát. Každý jeden tento cvik. Potom robíme z druhej strany. Tuto sú takisto akupresúrne body. Tu sú dráhy. Žalúdok, pečeň na tejto strane. Takže takisto robím 100 krát. Toto robím 100 krát. Takéto tlieskanie. Urobíte si takýto ako 2 člny, keby sa spájali a vlastne tlieskate alebo stimulujete len končeky prstov a tieto časti. Už po nejakej dobe budete mať ruky teplé. Toto je výborné aj pre ľudí, ktorí majú alergiu na chlad. A ešte ďalší cvik, ktorý robím, je toto. Ale takisto sa robí taká vibrácia, proste je to dobré na to, aby sa tie prsty, ruky, kĺby, kosti prekrvili. Každý deň to robte a uvidíte, že vám to pomôže. Sú to jednoduché cviky. Tradičná čínska medicína má 5000 rokov, má 5000 rokov skúseností. To není hocičo, to není medicína
ktorá má storočné skúsenosti. Oni to ľudské telo poznajú dokonale, poznajú súvislosti medzi orgánmi. Takže ja som si fakt pomohla. Poskúšajte, napíšete mi, dáte mi vedieť a prosím vás, cvičte. Cvičte, používajte tie detoxky. Není to zbytočné, verte tomu, masírujte, gely používajte a uvidíte, že sa vám polepší. Verte mi. Moje ruky fungujú naozaj už tak, ako majú. Žiadne trpnutie, spať môžem. Je to úžasný pocit, keď vás nič nebolí. Takže skúšajte.